A dosť. Ovládnem toto mesto. Dino mimozemské roboty do toho! Konečne sa stanem novým panovníkom. Nečakane je to lepšie ako v mojich snoch. A mám aj túto drobnú čiapočku. Hej, všade blesky, tresky, plešky, to nikto nezažil. Kačky útočia, to ťa desí, film ťa prekvapí. Už ťa čaká hrozný Tyrannosaurus, rozhrísť túži ťa. Veď netušíš, čo ťa nastraší, až pokiaľ nezaspievam refrén ja sám. Je to snová dráma. Vidím koláč? Hej, kde je mama, čaká snová dráma ťa dnes. Čo sa to stalo? To nie. Tvory zo zlých snov vychádzajú z plátna. Ako sa to vôbec deje? Jazdí na mne vtákopic. Áno, obrý pery. Chyť ho, znič ho.